Ja úprimne si nemyslím, že tá kozmetika je nejaký zázrak. Že koľko je minimálny rozpočet na estetické zákroky? To dievča nevyzerá ani mladšie, ani krajšie, len vyzerá, že je naozaj v úvodzovkách napichaná. Ja keď som uvoľnila tvár, ja som vždycky bola, že až takto dole. Podľa mňa čím starší chlap, tým väčšinou je krajší chlap. To je ako keby, že konzervuješ tú mladosť? Tráva neovplyvňuje akné. A čo ukazuje prax, že je to úplne inak. Nedaj Bože, že si dá uniformu. Dobre, a to sme videli v podcaste, nie? Áno. Ideme na to? Klapka? Ty. Ja? Ty. Dobre. Vítajte pri ďalšom dieli nášho podcastu Bez extrémov. Čau Barbie. Ahoj Radka. Čau. No a my sa tešíme, lebo my dnes sme si povedali, že sa budeme baviť o nafúknutých tvárach. Áno. A toto my... Nie takých. A toto v žiadnom prípade nesmieme dovoliť, alebo to respektíve dozvedeli sme sa, že už to vôbec nie je trendy. Dozvedeli sme sa to od našej dnešnej hostky. Vítame Tatianu Hudákovú, ahoj. Ahojte. Ahoj. Pani doktorka, dermatologička, vedie vlastnú kliniku a treba povedať, že ženy k nej naozaj s dôverou chodia v rámci všetkých týchto estetických zákrokov. Tak, pani doktorka Tatiana, nože nám teraz prezradíte, že ako to s tými nafúknutými tvárami je? V súčasnosti sa veľa hovorí o tej estetickej medicíne, hlavne v tom ako relatívne negatívnom zmysle slova. Všetci hovoria o tých nafúknutých tvárach. Naozaj aj moje pacientky alebo klientky prichádzajú s týmito obavami, len aby sme takto nevyzerali. Áno. Tie duckfacey, nie? A aj muži nás na to za to pranierujú, že ona je taká onaká. A v podstate na druhej strane to robíme vlastne kvôli tým mužom. Ja tak niekedy tomu naozaj sa strácam. Áno, ja si myslím stále, že tá estetika by mala byť o sebe. Stále by to malo byť to o tom, aby tá klientka alebo pacientka prišla sama s tou požiadavkou, aby to nikdy nerobila pre niekoho, lebo potom sa to, proste tá moja práca sa nestretne s tým konečným výsledným efektom. Musím povedať, že áno, tie ženy žiadajú stále prirodzený vzhľad, prirodzené výsledky, nechcú tie nafúknuté tváre. Niektoré prichádzajú aj na podnet svojich partnerov, dokonca sú také, ktoré naozaj dostanú nejaký finančný rozpočet a ten majú minúť na ten estetický zákrok. A to ja by som prijala. Akože čože? Že počkaj, a to by sme si mohli v tomto podcaste stanoviť, že koľko je minimálny rozpočet na estetické zákroky? No minimálne na ten pol mililitra ošetrenia pier, na zväčšenie pier, tak to asi takto. Myslím si, že tie ceníky sú dostupné voľne na rôznych stránkach, nielen na mojich, aj na iných, takže... Ty si tak super akože diplomaticky odpovedala, ale podľa mňa, akože keď nás náhodou, že sledujú nejakí muži, vieš, kľudne si môžeme povedať, že 2 mesačne, nie? No hej, vieš, to áno, treba pridať. Ináč, no je to akože, keď niekto už akože ide do toho, že teda dobrá estetická medicína ako taká, ale my sa tu bavíme o nejakých vysokých sumách, len zasa potom tá prirodzenosť versus to, keď akoby ideme zväčšovať pery a zväčšovať, ja neviem, lícne kosti, potom tie tváre fakt vyzerajú také nafúknuté. Áno, je to pravda, ale musím povedať, že myslím si, že ja aj tak som známa medzi mojimi pacientkami, že sa snažím stále zachovať prirodzený efekt, čo nerobím len teraz v súčasnosti, ale stále to bolo aj v minulosti. Stále som sa snažila dosiahnuť čo najviac prirodzený efekt. Moja teória je taká, alebo ja sa snažím stále riadiť heslom, aj pacientkám stále hovorím, malé množstvo materiálu, správne umiestnené dosiahne častokrát oveľa krajší výsledok ako veľké množstvo toho materiálu. A čo ja vnímam ako problém a čo sa často deje, keďže žijeme dobu, ako žijeme, sledujeme sociálne siete, časopisy, všetky chceme byť dokonalé, začínajú dievčatá veľmi skoro. Stále je vidieť aj nejaké iné konkurenčné kliniky alebo lekári, ktoré naozaj u tých mladých dievčat aplikujú veľké množstvo materiálu. Povedz mi, ako mladé, o akom veku sa napríklad bavíme? No častokrát aj podľa mňa okolo tých 20-ročné dievčatá, keď si pozriem tie videá, keď ukážu tie premeny a v konečnom dôsledku, to čo ja aj stále hovorím, že to dievča nevyzerá ani mladšie, ani krajšie, len vyzerá, že je naozaj v úvodzovkách napichaná. A tak podľa mňa oni to majú ale aj v trende, vieš, tie 20-ky. Áno, to je presne to, že oni sledujú tie sociálne siete, chcú byť pekné, a hlavne oni nerozmýšľajú, že čo bude o 10 rokov, že ten materiál tam proste naozaj, on tam ostáva, on pracuje, on nikdy sa úplne nedegraduje, stále tam niečo ostáva.
No a teraz aj možno, že aj... To nenapadlo iné, že mne. No je to trošku tak znieť hrozostrašne, preto hovorím stále, malé množstvo, nikdy neviete, ako sa to telo k tomu zachová, ako sa to bude správať. Čiže naozaj nie je dobré, niektoré dievčatá to tak majú, že naozaj prevencia radšej menej a pravidelne to tiež úplne nie je ako tá cesta, ktorou chceme ísť. No, fúha, dobre, no a teraz lebo musím vám o Táni prezradiť, keďže už akoby nejaký ten rôčik sa poznáme nielen ako kamarátky, ale naozaj aj z tej odbornej Taninej praxe. Tani, tak ty si pani doktorka, ktorá aj vie odmietnúť. Teda veľakrát si mi povedala, že nie, toto nie. Toto vôbec nie je pre teba, zabudni na to, úplne inak, úplne niečo iné. Je to naozaj také veľmi individuálne, napríklad keď si vezmeme len takú obyčajnú vec, ako je botox. Obyčajnú. Vieš, to už dneska, podľa mňa aj medzi mužmi, ženami, je to také veľmi akoby trendy a robia to dokonca ľudia preventívne, aby sa mi náhodou neurobila nejaká hlboká vráska. Toto je niečo, čo je ako relevantné si myslieť? Ako áno, určite mi tieto ošetrenia smerujú hlavne k tej prevencii. Naozaj niekedy tá prevencia, aj sama poviem tým mojim klientkám, ešte trošku počkajte, ešte máte čas, ten rok, 2, príďte neskôr, alebo ešte teraz nie, hej, keď prídu na nejaké doplnenie alebo na opakované ošetrenie, ešte naozaj to nepotrebujete. Hej, lebo no naozaj aj ten dôraz v súčasnosti sa kladie na ten prirodzený vzhľad, takže aby sme to neprepálili. Ono, vieš, ja si myslím, že ja stále to vnímam tak, vieš, že my sa nevidíme 3D, my sa vidíme len pred zrkadlom, vieš, že ja by som napríklad, ja som človek, že ja prídem a sa zverím, hej, že ja verím, hej. Záleží od toho komu, podľa mňa, hej, to určite treba si vedieť vybrať, ale že to je úloha vlastne toho človeka, že ti poradí, že aha, tak tu hej, niečo, hej, tu vám to už ide dole, lebo ty to nevidíš z tých všetkých uhlov, vieš, že podľa mňa... Že to sa ti stane taká vec, že prídeš k Táni a povieš, že vieš, a ja by som niečo tu s tým očným okolím. A ona príde, vieš čo, radšej s krkom. Áno, áno. A že krk mám super, vieš. No, tebe som asi ten krk nehovorila, ale áno, naozaj, ja sa stále snažím aj, aby ten klient mal pocit tej dôvery, aby tie naše ošetrenia boli ako keby nejakou cestou. Ano. Aby tie ošetrenia niekde smerovali, samozrejme vždy čo najviac k tomu prirodzenému výsledku. To je ako keby, že konzervuješ tú mladosť? Alebo ako to vnímaš? No dá sa to tak povedať. A čo sú tie také, ako keby, si hovorila, že teda ani to také akoby úplne pravidelné a neustále a teraz to zväčšovanie, lebo ten trend tých nafúknutých tvári podľa mňa je presne o tom, že klientky si zvykli, že prídu do tvojej ambulancie a odídu, že veľké pery, vieš, akože tulicné kosti zvýraznené, vieš. Brada. A zrazu sme pri technikách a už aj v tvojej ambulancii vidím, že taký prístroj, onaký prístroj, tam taký prístroj. Zrazu sme pri nejakých takých ošetreniach úplne iných a nezväčšujeme to na počkanie. Áno, presne tak. Volá sa to regeneratívna medicína. Okej. Áno. Čo to je? Áno, že sa vlastne všetky tie ošetrenia, ktoré tí pacienti absolvujú, sú skôr len o nejakých korekciách asymetrií. Hej, a naozaj o tej oprave tkaní, jak tá pokožka stárne vplyvom veku, vplyvom slnečného žiarenia, tak to všetko sa snažíme odstrániť. Ja mám naozaj veľmi rada, keď môžem aj využiť tú kombináciu ošetrení, lebo ako prístrojových ošetrení a tých injekčných ošetrení. Že aj tam sa veľmi ukazuje ako budúcnosť, že aj to naozaj dáva zmysel, tie ošetrenia. Ako bude to vyzerať alebo aké budú ženské tváre vyzerať o 5 rokov? No, to je otázka, že kto vie, kde nás to povedie, lebo všetci, myslím, sme videli aj na sociálnych sieťach tie dostupné premeny, že aký bol rok 2023 a aký je rok 2025. A to je ináč sakra rozdiel. 23 sú normálne, že obyčajné ženy a 23 sú nie tie nafúknuté a teraz sa už sfúkujeme, nie? Áno. Áno, ono čiastočne aj ten materiál vyprchá, ale častokrát už naozaj prichádzajú aj do praxe tie pacientky, ktoré chcú odstraniť ten starý materiál. Že naozaj musím povedať, že niekedy je to aj naozaj objektívne, áno, treba pomôcť. Niektoré dievčatá si myslím, že v tej snahe o tú dokonalosť, mať presnú kontúru sánky, presnú bradu, vidia každý tieň na tej tvári. A ten materiál tam jednoducho je. Oni sa v minulosti snažili proste fakt to dosiahnuť, ale ako tá tvár pracuje, že na tvári máme svaly, máme kožu, podkožie, proste ten materiál sa niekam posunie. No a to sú proste staré materiály, dlho držia, čiže naozaj niekedy si dáme proste prácu aj odstrániť ten starý materiál. Myslím, že keď sme dávali našim divačkám otázky, že teda čo sa ťa chcú spýtať, keď sa dozvedeli, že prídeš do našho podcastu, tak jedna z nich bola, že či je pravda, že to vypúšťanie boli viac ako napúšťanie.
Ja myslím si, že áno. Podľa toho, ako tie pacientky reagujú, áno. Podľa toho, ako tie pacientky reagujú. Áno. Také vreskoty tam u teba na kresle. Ono to vraj strašne štípe. No musím povedať, že aj ja som mala takú malú nehodu, že trošku sa mi vymigroval jeden materiál, tak tiež tak som sa pozerala pred zrkadlo, aj keď niektorí lekári alebo moji kolegovia to nemajú radi, keď sa sami ošetrujeme, ale to som si len opravovala nejakú malú teda chybičku. A presne tak dala som si anestetický krém, to som nič necítila, si myslím, zvládnem to, tak som sedela pred zrkadlom a tak som pozerala, lebo naozaj tieto ošetrenia ja tiež navštevujem moje kolegyne, ale no, sem tam sa stane, veď aj mne. A tak som si dala ten anestetický krém, si myslím, dobre, to zvládnem, to si zvládnem rozpustiť. No a teraz som si nabrala ten hyaluronidáza, sa volá ten enzym, ktorý odstraňuje tú kyselinu hyaluronovú, no a tak som si to, boli to pery. No, už to, ako to hovoríš, už to znie bolestivou. A to je najčastejšie, kde to vlastne realizujeme to rozpušťanie. No a teraz som naozaj presne tak som cítila. Zaviedla som tú ihlu. To bolo v poriadku. No a presne keď som začala aplikovať ten materiál, naozaj to štípalo. Štípalo to viac ako to samotné ošetrenie, ale bola to len sekunda, takže to bolo dobre. Zvládla som to. Hej, inak ako, ja odpoveď na otázku, či boli ja človek, čo sa rozpušťanie. bojím ihiel, ty si zvykla mi v pohode? Ja hej. Fakt? Bože, ja sa bojím strašne A tak ja ihiel. som si prežila, vieš. A ty máš s tým chrbtom, takže Kamily teba a neviem asi... čo všetko, vieš, tak ja už to beriem, takže zoberte mi krv. Ešte sa napijem. Ja s týmto mám veľký problém. Ja som bleda zelená, nie? Niektorí ľudia sú naozaj tak, že sú radi, že môžu to podstúpiť. Že sa tešia k nám vyslovene na nejaké ošetrenie. Verím, že je to za výsledkom a nie za tou bolesťou. A podľa mňa ale aj psychika robí veľa nastavenie a myslím si, že u žien robí strašne veľa aj v akej fáze sa nachádza ženskej. Áno. Vieš, tam Ktoré to boli tie najmenej? citlivosti. Pomedzi. Ja si myslím, že po cykle. Bože, po cykle, takže po cykle vtedy treba Pred chodiť. a cez to je podľa mňa. A ešte som dokonca úplne. počula aj také, a to Tani možno vyvrátiš ten mýtus, počula som aj také, že keď ideš presne, keď máš cyklus, takže ti napríklad ten materiál nedrží, alebo napríklad botox, že sa veľmi rýchlo odbúra. Tam je viac aj iných faktorov, aj ten životný štýl, či tá klientka cvičí, necvičí, či prekoná nejakú výrozu, či potrebuje užívať antibiotika. Je tam viac faktorov, ktorí môžu naozaj ovplyvniť konečný výsledok toho ošetrenia. Čiže dobre, tak keby sme si mali dať taký rýchly tutoriál, že kedy teda neísť na ošetrenia, keď čo? No určite sú to akutné infekcie, čiže to sú tzv. Herpesy a vírozy. Určite, a keď pacienti užívajú alebo klienti užívajú antibiotika. Naozaj. Radšej treba počkať, nič nám neutečie. Naozaj nech vieme, keďže sa v súčasnosti kladie veľký dôraz na bezpečnú medicínu, takže určite nevystavovať sa zbytočne nejakým rizikám. Táni, a tvoje kompetencie siahajú po skalpel? Áno. Vieš, lebo tam sa bavíme potom o tom, že už potom napríklad nejaké korekcie, že keď sa bavíme o viečkách alebo ja neviem, naozaj o takých nejakých celotvárových liftingoch, tak toto už sa neudeje u teba. Nie, to už spadá do kompetencie plastického chirurga. Áno. Čiže tam je aj na mne zhodnotiť toho pacienta, či ten zákrok ešte dáva zmysel u mňa absolvovať, alebo nie. Naozaj niektoré klientky sú také, že nie, ja podnôž v žiadnom prípade, radšej skúsme niečo spraviť tu. Ale keď je taká, že naozaj vidím, že tam je plne indikovaná na ten chirurgický zákrok, tak ja sa jej snažím dohovoriť, že naozaj bude to pre vás mať väčší zmysel, také klasické cena pomer výkon, naozaj. Tam je to vlastne potom, keď žena dokáže, má ľahkú rekonvalescenciu, vie sa rýchlo vrátiť naspäť do života a ten efekt potom veľmi dlho pretrváva. Dobre. A ja by som napríklad ešte potrebovala z tohto podcastu taký praktický manuál, že ako my by sme sa mali starať teda o seba. Vieš, akože to už je taký vek, kedy akože už sa pomaličky blížime, bože, neznašam to hovoriť, neviem, že to poviem ja sama, ale že tá 40-ka tak nejak sa, vieš, motá vo vzduchu. A teraz, dobre, čo s tým? Akoby, čo je tá regeneratívna medicína a ako postupovať? No regeneratívna medicína už sú tie samotné ošetrenia, ktoré keďže my vieme, že už od 25. roku v našej koži ubúda kolagén a elastín, čiže teraz máme vlastne produkty, ktoré sú ináč na trhu nie len slovenskom, ale aj celosvetovom veľmi dlho, ale v súčasnosti nachádzajú najväčší zmysel v tej aplikácii, keďže sa ukázala ich vlastnosti na tvorbu kolagénu, elastínu, spevňujú teda respektíve zväčšujú hrúbku pokožky. Takže to je hlavne regeneratívna
regeneratívna medicína v súčasnosti veľmi trendové lososie, spermie, všetko, čo nám vlastne ako keby pracuje s tou kožou. Kde nevieme zacieliť, je to kostné tkanivo. Hej? Ale tu sa bavíme o tých estetických ošetreniach. Ty si predpokladám mala na mysli takú tú bežnú starostlivosť možno? Nie, práve že už akoby aké zákroky si máme plánovať napríklad v takej ambulancii, ako máš ty, hej? Že čo chcieť. Hej, už viem, že teda akoby asi to nebude proste, že zväčšite mi pery, že mega, hej, lebo to už asi sa nebude nosiť v tej ďalšej nejakej fáze, nebude to až také moderné, že čo, ja neviem, napríklad, hej, vieš, také tie všelijaké odstranenia tých pigmentových škvrn a všelijaké takéto veci. Áno, veľmi sa kladie dôraz na ten zdravý vzhľad pleti. Hej, aby bola pleť aj zdravá, bez akné, bez pigmentov, bez porov. Čiže aj k tomu cielime tie ošetrenia. Ja sa stále snažím tak, že keď príde ku mne nejaká pacientka, s ktorou sa nepoznáme, príde prvýkrát ku mne na nejaké ošetrenie, je to niekedy aj tak, že áno, ona presne si vyberie tú problémovú lokalitu, či sú to vrásky okolo pier, alebo ja neviem, vrázka hnevu, alebo proste čokoľvek, čo chceme ošetriť. Ja jej poviem, áno, to má zmysel, u vás to nemá. A skúsme potom do budúcnosti myslieť aj na niečo iné. Čiže je veľmi dôležitá aj naozaj tá konzultácia, nielen vstupná, ale aj priebežná. Nech ja viem, že čím prichádza ona ku mne, čo ona chce ošetriť a na základe toho ja jej viem aj doporučiť teda tú procedúru. Hej, a častokrát je to naozaj aj nejaký taký proces, tak ja im poviem, prídu ku mne, ja neviem, ošetrím vrásky okolo pier napríklad a poviem, ale bolo by treba niečo aj s tou pleťou robiť. Hej, poďme ju zhydratovať, poďme trošku nastimulovať ten kolagén, alebo najprv nastimulujme kolagén, potom ho zhydratujme. Máte tie pigmenty alebo pory, treba aj s tou pleťou, nech krajšie, budete lepšie vyzerať. Hej, čo robia aj ženy, často aj mladšie, aj staršie, oni na sebe vnímajú nejakú jednu vec. Hej. Presne, už teraz spomíname asi tretíkrát tie vrásky nad perou, ale ja sa im stále snažím vysvetliť, že to nie je tá tvár, alebo ten váš výraz od tej jednej vrázke, ale je to potom o tom, ako tvár vyzerá ako celok. Hej, že ako pôsobíte na ľudí. Hej, napríklad taká vrázka hnevu. Veď to príde sama klientka a ona príde, že Ježiš, tak ma v tej práci upozorňujú, že som taká nahnevaná, namrzená, ale ja vôbec nie som taká. Hej, že proste, že no, tak prichádzajú aj častokrát aj takéto požiadavky. To ja som mala, že stále pôsobím smutne. No, smutne. Lebo my máme geneticky našim generáciám ženským padá táto časť dol na tváre, vieš? Opačný smajlik to volá moja kamoška. Áno, keď kutiky padajú dole. Áno, tak ja som teraz skúsila to Nefertiti, vieš? Hej, nepoznáš? Čo to je? Nepoznám. Ako mne krk vraj netrebalo, tak vlastne len tu sa mi aplikoval ako keby po bodečkách len trošku botox a ako neviem. Teraz mi nevedia tie kutiky spadnúť úplne, čo je dobré, hej, lebo ja som naozaj, keď som uvoľnila tvár, ja som vždycky bola, že až takto dole. A to nie je to, čo hovoria v anglicky, že ten resting bitch face? Tak sa to myslím, že volá po anglicky, to je taký výraz. Hej, no tak prekladlo, tak ja som to... No to som ešte teda nepočula. Dúfam, že tak som sa tak ja dnes nepôsobím. Ale opačný nepôsobím. Opačný smajlik je také krajšie. Krajšie, je jednoznačne krajšie. Vieš, existujú aj také všelijaké tie procedúry, keď aj presne vieš to, takto z takýchto krčmových rečí vzniká to, že nepotrebujem aj ja Nefertiti. Čo to je Nefertiti? Čo? Vieš, a teraz proste tieto také, a teraz príde tá žena k tebe do ambulancie a ti povie, no, tak ja by som si Nefertiti poprosila. Také sa ti deje? Jasne, deje sa mi. To je presne to, čo hovorím, že príde s nejakou požiadavkou, ale ja vidím, že problém je úplne inde a tým pádom to ošetrenie nebude mať nejaký zmysel pre ňu. Hej. Častokrát prichádzajú, alebo moja kamoška bola u vás, ona bola na to a ona vyzerá super a ja to chcem. Ale no, u vás by som niečo iné spravila. Ale to je presne to, lebo ja som stále riešila čelo, že sa mračím, vieš, ja som vždy mala, tu hore, toto stále čelo a teraz vlastne som sa dozvedela, že vlastne problém je skôr dole ako hore. No, čiže presne to, čo vy hovoríte. My sa úplne inak vidíme v zrkadle, ako nás vidí ten okolie. Áno. Hlavne všimli ste si ženy, že to okolie na nás absolútne nevníma ten detail? No. To vidíte vy? To presne to, čo hovorím, áno. Že oni vnímajú ako keby tvoju energiu, ako vojdeš do miestnosti a tak ďalej. Jasné, ak máš proste akože tú úplne že hlbokú tú mračivku a teraz akože to, tak pomôžeme si, kde vieme. Ale mám ten dojem, že naozaj tie detailistky sme v prvom rade my. A že sa tak, vieš, pozoruješ pred tým zrkadlom a teraz tu a tam a toto. No jo, ja sa napríklad stále pýtam, či je tam ihla, hej? Toto je moja prvá otázka z toho Tani. Ďaká Bohu, že tie prístrojové ošetrenia sú väčšinou bez... Nie, sú aj tie s ihlami, nie?
No u Čo je mňa, teraz u mňa trend? väčšinou sú také skôr tie ihlové, no. Ale ty máš tie ihly rada. Ale mne sa Áno, veľmi no. páči, vieš, keď spolupracuje proste tá kozmetička s tou dermatológiou estetickou, hej, a potom už ten dermatológ, estetický lekár už spolupracuje ďalej s tou plastikou, hej. Ešte keď tam dáme vlastne aj ten životný štýl nejaký, tak ten celok môže byť veľmi pekný, hej. Ale to si tí ľudia neuvedomujú, že vlastne príde a chcem pery. Ale to, vieš, podľa mňa to nie je len o tom. Zaujímavé a podľa mňa sa dostávame aj k takým otázkam, ktoré tiež boli na internete celkom časté a to bolo, že či si vieme pomôcť doma krémami. Keď si naozaj kupujeme drahé krémy a dnes sa veľa hovorí napríklad aj o tých ázijských kozmetikách, že sú veľmi dobré a teraz sa všetci mastíme tými slimačími slizmi a tak. Ty čo si o tom myslíš, o tých drahých krémoch a tých slimákoch kadejakých? No ja úprimne si nemyslím, že tá kozmetika je nejaký zázrak. Ako Korejci áno, určite áno. Musím povedať, čo ja vidím v svojej praxi, že ženy, ktoré majú suchú pleť, aj citlivú pleť, oni mi úplne milujú tých Korejcov. Áno. Ja stále poviem aj pacientov, určite treba sa starať o tú pokožku, je to určite lepšie, ako keď tam nedáte nič, ale reálne očakávať nejaký zázrak od tej kozmetiky nie. To, čo hovoríš ty s tou návštevou kozmetičky, určite áno, lebo tá pravidelná starostlivosť, tam určite vidieť tie výsledky tiež. Tie ženy vyzerajú také pekné, vidno, že sa oni o seba starajú. Pleť A ja pleťuje. mám, hej, presne to. A ja aj mám rada, keď akékoľvek ošetrenie vyzerá, alebo ten výsledný efekt je taký, že vidíte, že tá žena vyzerá dobre, že vidno, že sa stará, ale neviete povedať, čo bolo na nej urobené. Áno. Lebo nie každý máme tú genetickú výbavu, že vieme prirodzene stárnuť do krásy. Niekto, no. Nie všetci sme Sarah Jessica Parker proste. Áno, je to áno. tak, alebo Angelina Jolie. Alebo muži, čím starší, podľa mňa čím starší chlap, tým väčšinou je krajší chlap. Inak to sa aj nebavme, to je tak To nefér. je tak nefér, no. Presne tak. Ale- A my ženy ešte vieme považovať aj tie šediny za sexy, ešte aj tie vrásky, hej? No. Chápeš? Nedaj Bože, že si dá uniformu. A to asi Dobre, a to sme v inom podcaste, nie? Áno. Poďme ešte nám dať na záver nejaký trendík, že čo teraz akože je také ošetrenie, že ty vnímáš sama ako magic, že wow, toto ako... Nejaké bonusy zo školenia nám povedz. Ja musím povedať, že Botox za mňa je to starý produkt, osvedčený a to je tzv. Instantný efekt. Pichnete, tá tvár je potom prekrásna, rozžiarená. To je také ošetrenie, ktoré by som nevymenila. Naozaj. Je pravda ináč, Tani, že Botox, že vraj, čím ho ako keby, že dlhšie používaš, tým dlhšie zostáva a tým ako keby sa ti zväčšujú dokonca aj tie časové úseky, ako si ho musíš aplikovať. Áno, je to pravda, ale ani to nie je v tom, že by on nejako inak pôsobil, ale on má ovplyvniť, ja stále ho vysvetľujem mojim pacientom, že keď odstraníme nejaký zlozvyk, tak vlastne mi to aj ako hlava to vyblokuje. To je to isté, ako keď sa odnaučíme fajčiť alebo čokoľvek, mračiť. My to tým pádom hlava to nevie urobiť ten úkon a aj to je vlastne ten Vďaka tomu sa vlastne nemračíme, nie? Áno, že akože čo sa ti mozog sa prestane ako keby kodovať to, že sa mračíš. Áno, lebo on to nevie, on to zrazu nevie urobiť, nevie Podľa vykonať mňa ten nervový systém áno, ten na sval, to on nedostane pôsobí. z mozgu ten podnet, aby proste sa zamračil a tým pádom odstraňujeme ten zlozvyk a to urobí vlastne ten konečný efekt. Hej, čiže preto aj sa zdá, že ten efekt trvá dlhšie, lebo reálne už zasvieti slnko a ty už myslíš na to, nemrať sa, daj si okuliare, čokoľvek, napríklad. Áno. Tani, ako to je s výživou a s tvojou prácou? Je to naozaj tak, že vlastne sa to tak ako keby, že linkne, že ja neviem, keď žena pije dosť vody a naozaj akože sa stará aj o tú výživu a to je tak, teraz taká do tvojej parkety trošku idem, že je tá výživa pre tú pleť dôležitá a vidíš to ty v dennodennej praxi? Áno. A idem, že nám hovoríš, že vy nepijete vodu? Vidím, áno, keď prídu niekedy na ošetrenie, poviem, že vy ste dneska nič nepili, také sú suché tie pery, to ja to vidím. Áno, ako celkovo tá hydratácia, to nie len pre pleť, ale to nie celkovo sa cítime lepšie, sme dneska pili viac vody a tak ďalej. Musím povedať, čo sa týka tej vplyvu strávy na kvalitu pleti, rozhodne áno. Ja si pamätám, keď som sa učila na skúšky, bolo napísané stráva neovplyvňuje akné. A čo ukazuje prax, že je to úplne inak. Áno. Je to úplne inak. Je v súčasnosti strašne veľa intolerancií. Mlieko, laktóza, histaminová intolerancia a to všetko vlastne my vidíme na tej tvári. Ja to stále vysvetľujem pacientom. Proste my pravidelne konzumujeme, prichádzame do kontaktu s nejakou potravinou, až sa niečo udeje, či je toho veľa, alebo prekonáme nejakú výrozu. Ja som strašne rada, že môj výskum 5-ročný mi potvrdzuje teraz lekárka. Lebo presne hovoríš to, čo ja vlastne badám na tých klientoch. Úplne. Áno. Proste je to všetko. Proste fakt je to v tých črevách.
Hej, a to sa nám potom vlastne odzrkadľuje na tvári. To také, že sladké, to už ani nespomínam. Hej, že sladké jedlá premnoží sa kvasinky v tráviacom trakte a už ide problém. Zápalové. Bože, ja milujem sladké. Ale dobre, tak ty nemáš sa teraz obmedzovať, ale tak sú ľudia, ktorí proste sú závislí na cukre. Hej, tu sa bavíme o tom, hej, o tej závislosti, nie, že ty si raz za čas niečo dáš. Nie, počkaj, ja si myslím, že ja som v tej skupine. Ale dobre, ale to zase je na iný podcast. Dobre, to je... Si psychológ, takže si to vieš zodpovedať sama, hej? Tania, prezrať, ty ako keby pani doktorka, ktorá všetky tieto veci ovláda a vie že aj ako stráva, aj ako voda a aj ako to. Ako ty sa stravuješ? Ako ty máš nastavený deň, aby si bola v takom balanse a bola pekná? Ja sa hlavne snažím stravovať pravidelne, aby som naozaj mala 3-krát denne tú stravu. Super. Ja snažím sa nepojedať, ale hlavne keď som od rána do večera v práci, to na to ani reálne nie je čas. S tou vodou ja mám napríklad problém, aj keď si to uvedomujem, lebo večer to potom cítim. No. Ale to uvedomenie je dôležité. Ale toto áno. Hej. Ja si naozaj to tiež uvedomujem. Ale musím povedať, že čo mne pomohlo, aby som tu, urobila trochu reklamu, naozaj, lebo ja som sa nestravovala správne, nezdravo. To, že toho robím rýchlo a to asi ani nebudem vedieť inak, lebo ja podľa mňa celá som taká zrýchlená. Mne pomohlo veľmi presne tie balíčky. Hej, neviem, či môžem spomínať naozaj, lebo je to hlavne na to, aj keď možno naozaj človek nie vždy vydrží na tom celý život. Ja stále hovorím, že ja sa modlím za deň, kedy ten náš zákazník od nás odíde a ide si už vlastnou cestou sám, zedukovaný tým, že videl, ako má jeho deň vyzerať. To je pre mňa najväčší darček. Áno, presne to a hlavne, aby sme chytili tú pravidelnosť. Áno. Hej, že tých 5 orechov, čo ja zoberiem do ruky, to proste ma nestojí toľko času, aby som to nezjedla. Hej. A naozaj mne to odporúčil môj fitness tréner, aby si sa naučila pravidelne tú stravu. Zober si tie balíčky, vyskúšaj to. Áno. Tam hlavne ide o to, aby ten človek videl, ako má mať vyskladaný deň. Hej. A vlastne tým pádom to sa presne nadväzuje všetko jedno na druhé, hej, lebo potom to vidno všade proste. Táni, práve preto ti vravím, dopí svoju vodu, ktorú máš v tomto podcaste. Myslíte na vodu, dievčatá. A máme pre teba takú záverečnú rubrikovú otázku. Táni, podľa teba, ako by mal vyzerať život bez extrémov? Čo to pre teba znamená? Fúha. Preto ti hovorím napísať, dobre ti radím. OK. Ja si myslím, že ja som tak konzervatívny človek, že pre mňa by bolo možno dobré, aby som nezažívala ten adrenalín v práci, lebo ja s každým pacientom to tak potom prežívam a že či to bude dobré, či to nebude dobré. Takže ja asi tak skôr v tom pracovnom živote by som to tak povedala, lebo ináč som taká konzerva. Uzemnenie. Uzemníme sa. Táni, veľmi pekne ďakujeme, že si vniesla trošku osvety do tohto nášho podcastu a ďakujeme za návštevu v štúdiu. Určite nebude posledná a my sme ti ešte z Barbie chceli tak zaželať, pretože my vieme, že ty si otváraš aj novú kliniku a čaká ťa veľký krok, tak pani doktorka je jedna vec, to je odborná expertíza jedna vec a potom ďalšia vec je teraz tá podnikateľská, takže cítiš sa byť viac podnikateľka alebo lekárka? Ako to máš teraz? Áno, ja si myslím, že práve prechádzam tým prerodom z lekára na podnikateľa, že keď som to pochopila, že vlastne nie som len lekár, ale musím proste riešiť aj iné veci. Takže to, že chcem aj nabrať nový personál, nových ľudí, takže aj pre mňa prichádza aj určite taká výzva. Nové stroje a držme si prsty, nech tá regeneratívna medicína teda ide ďalej, nech máme aj my prácu a nech sú ženy krajšie a nech sa tešia z tých výsledkov. No a samozrejme ďakujem za pozvanie. A pod to môžem povedať už iba amen. Amen. Ďakujem pekne. Aj my ďakujeme.